Pred 20 rokmi vstúpilo Slovensko do Európskej únie, no náš prístupový proces nebol žiadnou prechádzkou rúžovou záhradou. Vzostupy striedali pády a vrcholom bola dráma, ktorá ale spojila aj nezmieriteľných politických rivalov. No a v štúdiu je s nami kolega Michal Hečko. Mišo, ako náš vstup do únie vyzeral? Dobrý večer. Je to presne tak, ako hovoríte. Dvere do únie sa nám totiž v istom momente zabuchli. A prečo? V čom bol problém? No problém bol politický. Éra vlády Vladimíra Mečiara. Vtedy Slovensko dokonca označili za čiernu dieru v strede Európy. Poďme sa teda pozrieť na to, ako náš vstup do únie vyzeral. V júni 1995 podal vtedajší premiér Vladimír Mečiar oficiálnu žiadosť o vstup, no práve pre politiku Mečiarovej vlády a udalosti na Slovensku v tom čase nás Únia v roku 1997 vyradila zo zoznamu krajín, ktoré mali o členstve rokovať. Obrad nastal príchodom vlády Mikuláša Dzurindu. V Helsinkách 1999 Slovensko pozvanie dostalo. 3 roky na to sme prístupové rokovania úspešne ukončili. Všetko ale museli posvetiť ešte občania v referende a v 2003 to bola poriadna dráma. Nakoniec ale so šťastným koncom a tak 1. mája 2004 Slovensko do únie vstúpilo. Jedným z kľúčových momentov bolo už spomínané referendum a pri ňom vtedajším politikom do spevu príliš nebolo. Ako to na Slovensku býva často, aj vstup do Európskej únie bol jednou veľkou horskou dráhou. Vladimír Mečiar v 95. pozvánku podal, no 2 roky na to prišla studená sprcha. Práve preto, čo sa za éry mečiarizmu v republike dialo, Slovensko vypadlo zo zoznamu krajín, s ktorými únia začala prístupové rokovania. Toto je veľká prehra a za to nesie zodpovednosť naozaj súčasná vláda na čele s pánom Mečiarom. Vo voľbách 98 sa opozícia spojila do jedného šíku a Mečiarové HZDS porazila. Tempo, ktoré prvá vláda Mikuláša Dzurindu nasadila, nás v Helsinkách 99 dostalo opäť do hry. Podľa mňa Slovensko má ekonomický aj intelektuálny potenciál na dobehnutie tzv. Prvej skupiny. Potom prišli roky reforiem, plnenia prístupových kapitol a v decembri 2002 Slovensko úspešne s Európskou úniou rokovania ukončilo. Vstup do únie sme tak museli odsúhlasiť už len doma a na to bolo nutné referendum. Prezident Rudolf Schuster ho vypísal na 16. a 17. mája 2003. Podľa posledného prieskumu agentúry MVK by sa na referende zúčastnilo 70% dopýtaných a z nich by takmer 75% hlasovalo za náš vstup do únie. No, vyzeralo to v pohode. Ale nebolo. Výsledok bol viac menej jasný, ale na to, aby bolo referendum platné, muselo prísť k urnám viac ako 50% ľudí. Mňa len trápilo to, že bude pekné počasie a tí ľudia si povedia, je vybavené a nepôjdu voliť. Prieskumy tesne pred referendum ukazovali, že účasť bude na hrane a tak sa stalo niečo nevídané. Koalícia sa spojila s opozíciou, Dzurinda s Mečiarom. Zrazu som si uvedomil, že bez pána Mečiara to môže byť aj trošku risky biznis. No tak som zdvihol telefón a som pána Mečiara pozval na úrad vlády a som ho poprosil. Pár dní pred referendum prezident Rudolf Schuster vymyslel akciu. Celá politická scéna sa prejde Bratislavou. Tu sme sa v tomto prezidentskom paláci dohodli s odhodlaním, že ideme ako občania, nie ako ústavní činitelia, bez nejakých transparentov na bratislavské korzo sa porozprávať, postretať s ľuďmi. Prišli všetci proeurópski lídri, chýbal ale Robert Fico. Za Smer sa zúčastnil Dušan Čaplovič a Boris Zala. Za jeden stôl si dokonca sadli aj Vladimír Mečiar a Michal Kováč, ktorému práve mečiarovská Siska podľa obvinení uniesla syna. Ešte stále si úplne nerozumiete. Jeden nie, druhý áno. Nie, nerozumiem, my sa nestretávame, takže nemáme si v čom rozumieť. No je to tak, ako hovorí pán premiér. Aj napriek všetkým snahám bolo ale referendum do poslednej chvíle napínavé. Nepoludnie, traja najvyšší ústavní činitelia sa opäť prihovárajú Slovákom. Netaja vôbec obavy, pretože 2 hodiny pred skončením referenda je podľa nich výsledok stále neistý. Ale to finále bolo veľmi ťažké. Sa vám úprimne priznám, tú nedeľu ma skoro vystrelo. Keď som popoludní videl o 2, že nás nie je 50%, o 3, že nás nie je 50%, iste si viete predstaviť. Nakoniec to ale klaplo. Účasť bola 52,15% a referendum platné bolo. Za vstup hlasovalo vyše 90% ľudí a tak po ďalších formalitách nás spolu s ďalšími 9 krajinami 1. mája 2004 na samite v írskom Dubline do únie prijali. Strašne sa teším, konečne. Uvidíme, čo bude ďalej, ale je to v každom prípade veľký krok. Michal Hečko, televízia Markíza.